sú rôzne parametre, ktoré musíme teraz sledovať. Okrem iného aj sú určité predpovede, či bude zima chladnejšia, či bude teplejšia. Je množstvo iných vecí. Ja teraz nechcem v žiadnom prípade povedať, že to bude jednoduché. Ja som na našom slávnostnom zhromaždení naznačil, že tu môže byť problém nielen pokiaľ ide o cenu, ale pokiaľ ide o dostupnosť komodity. Teraz predovšetkým spomínam plyn, vzhľadom na to, ako sa vyostruje napätie, pretože jednoducho Západ nemá záujem ukončiť vojnu na Ukrajine. Nemá. A môžete ma zabiť, koľko chcete. Je to evidentné. Pretože dať povolenie na rakety dlhého doletu, aby boli používané na území Ruskej federácie, je jasným potvrdením, že Západ nechce rokovať o miery. Nechce. Ja si o tom svoje myslím a veľmi otvorene tento názor aj komunikujem. Preto si myslím, že môže byť problém. Veľký problém s plynom na prelome roku 2024 a 2025. Ak však by došlo k situácii, že budeme rozhodovať len o otázkach, ktoré sa týkajú kompenzácií alebo cien, dá sa očakávať, že Úrad pre reguláciu príde s určitým cenovým rozhodnutím. My máme nejaké analýzy, koľko by to asi mohlo byť. Určite to nebude 100%, ako urobil ten blázon, ktorého sme museli odvolať z Úradu pre reguláciu. Dobre viete, čo sme robili minulý rok. A my máme s pani podpredsedničkou vlády niekoľko postupov, pokiaľ ide o získanie finančných zdrojov. Myslím, že môžeme povedať jednu sumu, ktorá je v štátnom rozpočte. V štátnom rozpočte je 238 miliónov eur určených na kompenzácie, pokiaľ ide o plyn a teplo, pretože v prípade elektrickej energie je nula. A ak bude potrebné, no tak budeme hľadať ďalšie finančné zdroje, hoci to už je tak náročné v tomto období. Stojíme pred schvaľovaním štátneho rozpočtu, konsolidačný balík je rozbehnutý, ale náš prístup je jasný. Chrániť slovenské domácnosti. A ja si myslím, že takáto tlačová konferencia, aká bola teraz ohľadne elektrickej energie, bude aj o plyne, o teple v krátkom čase. Ešte môžem otázku na pána Strička. Čo vás prímelo k tomu, že ste pristúpili na tie zmeny v memorande a koľko budú na tom tratiť slovenské elektrárne? Tak, dobrý deň, prajem. V kontexte klesajúcich cien elektriny, lebo v čase uzavretia memoranda a dnes došlo k určitému poklesu a v kontexte ekonomiky aj slovenských elektrární vďaka spusteniu tretieho bloku Mochoviec sme dospeli k tomu, že sme schopní tento záväzok voči štátu naplniť. Dostávame za to aj nejakú výhodu v rámci neuvaľovania nejakých špeciálnych daní alebo regulácií na rok dodávky a rok po dodávke. Takže považujem to za vybilancovaný vzťah a koľko nás to bude stáť? No rozdiel medzi 67 a 61 je 6 eur krát 6 terawatt hodín je to 36 miliónov eur. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči ďalšia otázka. Dobrý Srebriakov Markiza, ešte nadviežem na kolegu, čo sa týka pomoci plynu a tepla. Či už ste sa nejako dohodli aspoň na tom, komu to budete kompenzovať? Lebo boli tu vyjadrenia o tom, že teda všetci majú, alebo respektíve, že snaha bude, aby to nikto nepocítil. Zároveň tu boli vyjadrenia, že snaha, aby to bolo cielené na konkrétne domácnosti pre tých najzraniteľnejších. Či už na tomto aspoň máte dohodu? My máme pripravené obidva scenáre za ministerstvo hospodárstva s tým, že v pondelok má zasadnúť koaličná rada. Predbežné dohody máme, ale finálnu podobu kompenzácií by sme oznámili až po zhode na koaličnej rade. A po oznámení cenových rozhodnutí úradu. Koľko to v konečnom dôsledku by stálo pre každú z tých variantov. Nech sa páči. Dobrý deň, Jani Číková, Slovenská televízia. Pán premiér, vy už ste sa trošku dotkli tej témy v prípade tých zbraní dlhého doletu, ktoré použila Ukrajina údajne na teda rozhodnutie americkej administratívy. Ako vy, možno, aké je stanovisko vašej vlády k možno tej jadrovej doktríne novej Ruska k tomu teda, keď v tomto celom kontexte? A či podľa vás hrozí eskalácia? Eskalácia už je, nie že hrozí. Je to nezodpovedné rozhodnutie, ktoré prijala americká administratíva, absolútne nezodpovedné. Viete, niekto možno povie, však to je ďaleko, veď Ukrajina je ďaleko od hraníc Spojených štátov, alebo Francúzi si môžu povedať, alebo Briti, to je ďaleko od našich hraníc, ale my sme pre Boha susedia s Ukrajinou. My máme existenčný národno-štátny záujem, aby na území Ukrajiny bol mier, aby Ukrajina bola stabilnou krajinou a sme mohli spolupracovať na mierových projektoch. Naďalej viete, že náš postoj, pokiaľ ide o spoluprácu v projektoch, ako je priame spojenie železničné, pokračuje 15. má byť prvý vlak, ktorý pôjde priamo
z Kieva až do Košíc. Máme tu ďalšie plány, pokiaľ ide o energetické prepojenie, o tom určite veľa vedel povedať najvyšší predstaviteľ Slovenských elektrární. Máme tam plány spojené s rekonštrukciou prechodov. Takže my považujeme toto rozhodnutie za dôkaz. A opäť ma budú všetci žrať. Západ nechce na Ukrajine mier. A myslí si naivne, lebo to je veľmi naivné, že týmto sa zhorší postavenie Ruskej federácie pri akomsi vyjednávaní. Vy si fakt myslíte, že nejakých pár rakiet dlho doletu, ktoré akurát tak vedú k zastaveniu akýchkoľvek pokusov viesť mierové rokovania, zmenia vojnové pomery? Územné zisky Ruskej federácie sú väčšie a väčšie a väčšie. Ekonomika Ruskej federácie ide. Podpora prezidenta Putina je mimoriadne vysoká. Sankčný systém nefunguje. Tak potom, akú tu máme stratégiu, keď nám nič nefunguje a ešte dovolíme a pozeráme sa na to, ako niekto súhlasí s použitím rakiet dlhého doletu. Pani redaktorka, tu je aj iný problém, že ako náhle to povedal americký prezident Biden, teda že súhlasí s použitím týchto rakiet na ciele na území Ruskej federácie, zrazu sa postupne pridávajú niektoré členské štáty Európskej únie. A tu my nemáme vlastný rozum? To my vždy musíme čakať na to, čo povie Washington? Kde je spoločná zahraničná politika Európskej únie? Ako je možné, že v takejto zásadnej otázke, musíme vždy čakať na rozhodnutie našeho veľkého brata? To je postoj, ktorý ja odmietam. Myslím si, že to je nebezpečné dobrodružstvo, do ktorého sa teraz Západ púšťa. A toto dobrodružstvo nedopadne dobre. A viete, koho najviac toto dobrodružstvo bude bolieť? Ukrajinu. To mi je najviac ľúto. Ale zdá sa, že Západ sa rozhodol bojovať na Ukrajine do posledného ukrajinského vojaka, mysliaci, že to dostane Ruskú federáciu do pozície, kedy bude oslabená. Vôbec sa to takto nevyvíja. Ja som bol v tom, že Európska únia naopak využije voľbu nového amerického prezidenta, ktorý má nejaké plány, a že sa pridáme a budeme vytvárať tlak na bojujúce strany, aby došlo čo najrýchlejšie k mierovému rokovaniu. Čo bolo teda zámerom rozhodnutia amerického prezidenta Bidena? Zmariť nejaké plány, ktoré má nový americký prezident? Alebo o čo vlastne išlo? No, je evidentné, že boli tu veľké očakávania, že budú nejaké rokovania o miery. Ako môžu byť teraz rokovania o miery, keď niekto hádže americké rakety na územie Ruskej federácie? Môj postoj poznáte, ja som svoj postoj k vojne na Ukrajine nezmenil ani o milimeter od samého začiatku vzniku tohto konfliktu. Ďakujem, poprosím vás ďalšiu otázku k téme tlačovej konferencie, nech sa páči tam vzadu. Dobrý deň, Novotňák, Slovenská televízia, Rozhlas. Ja by som sa možno dovolil tiež dve otázky. Opozícia navrhuje odvolávanie pána Matúša Šutaja Eštoka. Pán redaktor, ja som vás poprosil otázky k téme, ak máte. Dobre, tak potom teda inú otázku. Čo sa týka financovania nového jadrového zdroja, či si už viete predstaviť, či už máte nejaké možno predstaviť o tom, ako by sa to malo financovať. Ďakujem. Pán redaktor, ja som povedala v tom mojom úvodnom slove, že model financovania budeme robiť za najbližších 1,5 roka a závisí aj na tom, ako bude postupovať výber dodávateľa. Tak ako pán premiér povedal, závisí aj na tom, či budeme mať aj možnosť nejakého kontraktu G2G. A to sú všetko veci, ktoré nám výber alebo model financovania ovplyvňa. Máme na to 1,5 roka, aby sme tento model nastavili čo najefektívnejšie, aby to Slovensku republiku stálo čo najmenej. Ale tie možnosti sú viaceré, sú tak. Asi tri. Môže byť hybridné financovanie, zapojenie súkromných investorov alebo štátne financovanie. Tá suma je okolo 10 miliard. Ale každý rok, o ktorý budeme odkladať výstavbu tejto atomovej elektrárne, to bude drahšie. A ak sa pozrieme na potreby, pokiaľ ide o elektrickú energiu v budúcnosti, tak rôzne analýzy, ktorým asi musíme veriť, hovoria, že tá spotreba môže v najbližších rokoch stúpnuť o 50-80%. Naviac bude obrovský tlak, pokiaľ ide o elektromobilitu. Preto si myslím, že toto rozhodnutie, ktoré sme si nevymysleli my úradníci na stole, ale sme o ňom veľa rozprávali, je pre Slovensko strategicky dôležité. Áno, pred niekoľkými rokmi bola téma jadrovej energetiky tabu. A nechcela o jadrovej energetike Európska únia vôbec hovoriť. Neviem, či si vôbec pamätáte, ale my keď sme vstúpili do Európskej únie, tak sme dostali ako jeden z povinných záväzkov zatvoriť dva bloky v Jaslovských Bojniciach, ktoré boli zmodernizované a do ktorých išli stovky miliónov eur. Pretože taký bol pohľad na jadro. Dnes sa píše rok 2024 a všetci vieme, že bez jadra to jednoducho nepôjde.
práve dnes spomínala pani podpredsednička vlády, že bola inverzia, nesvietilo slniečko, nefúkal vetrík a zrazu elektrická energia išla takto hore. Áno, môžu to byť nejaké doplnkové zdroje, ja to plne rešpektujem, ale nemôžeme sa spoľahnúť na to, že pokrieme naše potreby bez jadra, tak ako si to možno dnes niekto myslí.